Ak kone vlastníte, trénujete, chováte, súťažíte na konských podujatiach alebo vykonávate veterinárnu medicínu koní, toto video je práve pre vás. Toto je náš patentovaný stabilizér pre kone na ich jednoduché ovládanie a tréning. Správne a dlhodobejšie používanie stabilizéra dokonca pomohlo koňom v USA, Austrálii, Južnej Amerike a po celom svete vyhrať veľa súťaží, pretekov a jazd v rôznych druhoch jazdeckého športu. Stabilizačný systém prináša bezkonkurenčnú ovládateľnosť pre každého koňa bez ohľadu na veľkosť, plemeno alebo úroveň výcviku. Stabilizátor môžete používať kedykoľvek, keď manipulujete s koňmi pre oveľa väčšiu kontrolu, s oveľa menším stresom a námahou zo strany koňa. Stabilizátor je navrhnutý pre maximálne jednoduché používanie, obsluhovateľný jednou osobou, s rýchlym a jednoduchým nastavením, vstavanými bezpečnostnými a komfortnými funkciami. S 5 rôznymi veľkosťami je tu stabilizátor, ktorý sa hodí pre každú veľkosť a plemeno koňa, muly či somárika. Stabilizátor je neinvazívny a bezbolestný, funguje tak, že stimuluje známe akupresúrne body, aby uvoľnil prirodzené endorfíny do nervového systému koňa. Endorfíny dávajú koňom pocit eufórie a pohody, vďaka čomu sú submisívne a ľahko ovládateľné, no zároveň plne ostražité a reagujú na vaše príkazy a tréningové ciele. Najlepšie zo všetkého je, že kone pod kontrolou stabilizátora si zachovávajú svoju schopnosť učiť sa, pamätať si a sústrediť sa na inštrukcie. Kone so stabilizátorom môžu dokonca bezpečne jazdiť a cválať. Počas tréningu a manipulácie nie je potrebné stabilizátor snímať a opäť nastavovať. Jednoducho ho utiahnite alebo uvoľnite, aby vyhovoval vašim potrebám ovládania. Na rozdiel od iných nástrojov na ovládanie koňa, stabilizátor poskytuje kontrolu koňa bez stresu, liekov a bez bolesti. V súčasnosti môže byť stabilizátor vôbec tým najhumánnejším dostupným riešením na kontrolu pohybu koní. Stabilizátor vyvinul a zdokonalil svetoznámy tréner koní a inovátor Buck Wheeler. Stabilizačný systém spája dokonalú kombináciu prastarých metód manipulácie s koňmi, overenú vedu a najkvalitnejšie materiály. Všetko v bezpečnom, humánnom a ľahko použiteľnom zariadení. Pomocou stabilizátora dosiahnete ľahké nakladanie a vykladanie koní na prívesť, strihanie či kúpanie, manipuláciu a kontrolu koní pre veterinárne účely. Zbavte sa stresu aj pri tréningu. Tréneri používajú stabilizátor pred súťažami na zníženie stresu, ktorý by mohol ovplyvniť výkon koňa. Využitie stabilizačného systému je takmer neobmedzené, rovnako ako počet spokojných používateľov vrátane konských fariem, majiteľov koní, trénerov a veterinárnych lekárov. Či už vlastníte jedného koňa alebo celé stádo, odporúčame vám pozrieť si v ďalších videách praktické ukážky, ako funguje stabilizátor v praxi a vyjadrenia ľudí, čo stabilizátor už používajú. Ak sme vás zaujali, neváhajte sa nás pýtať vaše otázky na kontakty spoločnosti Valdos.